Aj 59. ročník PTS-ky má strieborný štatút a to je teda veľká šanca pre tých, čo nemajú ešte isté vrcholné podujatia, nazbierať dôležité body pre ranking. Mladík Filip Federič, držiteľ slovenského juniorského rekordu behu na 100 metrov, by sa rád pozrel už aj na seniorský európsky šampionát do Ríma. PTS-ka mu tam môže pomôcť. Bude to náročnejšie, pretože tie preteky sú o mnoho skôr oproti minulému roku. Tá výkonnosť nebude asi ešte tak vyšpičkovaná, áno, ako minulý rok, ale budeme sa snažiť minimálne približiť teda osobnému rekordu, ale hlavne teda nazbierať body na majstrovstvá Európy. Danka Ledecká by v Ríme chýbať nemala, ale veľmi zaujímavo stojí aj v rankingu pre olympiádu. Nachádza sa práve na hrane medzi postupom a nepostupom. Na PTS-ke určite by som chcela zabehnúť nejaký osobný rekord a uvidíme, ako to celé ďalej bude, ešte ma čakajú teraz nejaké meetingy. O nič nemusí bojovať atletka roka Victoria Forster. Tá má istú aj účasť na olympiáde, no rada by si ako na hladkej stovke i prekážkovej utvorila osobné rekordy, čo by samozrejme znamenalo opäť slovenské rekordy. Po minulom roku je to strašne veľká láska. Milujem meeting PTS, som veľmi šťastná, že tento meeting na Slovensku máme a Slovenský atletický zväz organizuje tento meeting, čiže ja som za tento meeting veľmi vďačná a vždy sa na neho veľmi teším. PTS-ka láka, veď diváci uvidia naozaj zvučné mená. Jan Volko si zmeria sily s večným súperom Richardom Kiltym či českými elitnými borcami Stromšíkom, Velebom či Macíkom. Už je nechýba Christiana Williamsova z Jamajky na prekážkach Američanka Amber Hughesova. Tešíme sa aj na návrat Emmy Zapletalovej na 400 cez prekážky. Proste magnetov je veľa. A lístky sa míňajú. Všetci diváci, ktorí chcú vidieť naživo naše hviezdy aj zahraničné hviezdy, majstrov Európy, majstrov sveta, tak stále majú možnosť zakúpiť si lístky na Ticket Portal a veríme, že atmosféra na Banskobystrických Štiavničkách bude taká fantastická ako minulý rok. Maximálne ceny na bežné sedenie 6, na tribúnu 10, ale sú tam rôzne zľavy, skupinové zľavy pre členov atletických klubov a tak rôzne, čiže naozaj myslím, že každý tam nájde